Tak som rada, Luci, že si konečne ku mne prišla. Ešte si u mne nebola. A ja? A ty sa niekam chystáš? Nie. Prečo? Prepáč, Luci, ale to takto chodíš ohodená po dome? Či si sa kvôli mne? Ja, jasné, že nie. Ale dnes hodou okolností príde aj Segrin frajer, ortodoxný hipster, a Segra kvôli nemu chodí tiež niekedy ako zo sekáču, tak ma veľmi prosila, či by som sa tiež dneska nenatýmnovala, keď tu príde prvýkrát, aby som bola sympatická. No, a čo by si pre Segru neurobila? Nie som tu proste hipsterka z recesie. Aha. Tu som si z netu naštudovala, či takí hipsteri nosia oblečené a aké majú ťahy, aby ma niečo neprekvapilo. Ukáž? To ma zaujíma. Ešte som niečo o hipsteroch nepočula. Poď, prečítam ti. Luci, čau, už sme tu. Toto je Luki, toto je Lucia. Lucia, a toto je tiež Lucia. Aha. Lucia a Lucia, dve Lucie. Štýlové, to je také hipsterské. Babi, nenechajte sa vyrušovať, my s Lukim niečo dohodneme, dáme si drink a pôjdeme. Dáte si tiež nápoj? Áno, ďakujeme. V tomto teple sa vám niečo chladené. Máme na výber z rôznych infusions. Lapačo, olong, rooibos, ilajči. Fyha, taký výber exotických nápojov. Ja nechám výber na teba. A mne ako vždy, díky. Nič sa späť. Máš tu niekde elektrickú zásuvku? Čo, či máme? No, šťavu, elektrínu. Áno, tam je za tebou. Aha, ďakujem. Už som späť. Páči sa, ponúknite sa. Páči sa. Uveď, ja som čakala, že mám prinesenie uchladenú exotiku. A toto je horúci čaj. V tomto teple. Ty, Luci, a zdajú ste normálni? Počkaj, veď ti prečítam toto z Google, ale... Jeden z znakov hipsterizmu je, že si myslia, jediný normálny zle tu mi. No prosím, máš odpoveď na svoju otázku. No, ani by som nepovedala. Teda prepáč, nič proti Segre. A čo ďalej? Hipsteri odmietajú konzum a pijú konzervatívne čaj. Preto Michelle priniesla v tomto úpeku na osvieženie čaj. Hipsteri válcujú módny svet. To teda áno. Hipster je od prírody štíhly, konfekčná veľkosť 34 až 36 aj v prípade mužov. A 1 kilo navyše je považované za ťažkú nadváhu. No, ešte Miška áno, ale on? Aké teplo. Zhoď mi toto zo seba. A must have v hipsterskom dress code sú tenisky Vans, obnosené a ufúdané, aby vyvolali pocit, že nestali viac ako dve Ečka. Ďalej karovaná košľa v štýle, som drevorúbač. To súhlasí. A pletený sveter 3XL, ktorý už z diaľky kričí, že trčal v babkinej skrini 20 rokov. Ďalej títo vyznávači vintage nosia napríklad klobu, čierne legíny, na tričku či svetri široký opasok, to som ja, alebo obťahnuté rifle, to je Segra, čudné trička s komiksovými obrázkami, Luki, alebo trička s menom kapely, o ktorej doteraz ani živá duša nepočula, respektíve ani ešte neexistuje. Segra. Ešte niečo? Jasné, hipsteri chcú vyzerať totálne lacno a zanedbane a pritom vyzerajú totálne nastylovaní. Na krku sa im hompáľa stará zrkadlovka na miesto digitálnej, a v ušiach majú MP3 s obrovskými sluchadlami, vďaka ktorým vyzerajú ako mimozemšťania. Nosia taktiež veľké čierne okuliare. Súhlasím. Joj, kritizovať chyby neznámych ľudí je jednoduché a príjemné. Ako vie, čo hovoríme? Nevie,
cituje Harukiho Murakamiho. To je pre hipsterov ikona literatúry. Luci, ty si úžasná. Ako tvoja sestra? Čo vieš ešte o filozofii hipsterov? Ale nič také. Ale veď sa nehambí, povedz niečo. Keby si čítal to, čo všetci ostatní, uvažoval by si ako všetci ostatní. Famózne. Myši, čo keby sme vzali Luciu s nami cez prázdniny na naše rally hipsterov? Bude si môcť vychutnávať výlety na starých bajkoch a spať pod stany. No, dobrý nápad. Pôjdeš, Luci? Ešte uvidím.